Vivko, ty ideš na to ten futbal európsky v Košiciach? Hej, tá som rozmýšľal aj ja, že pôjdem konečne na futbal. Hej, tá ja tiež chcem ísť, bo chcem vyhrať. A kto tam bude hrať za našich? No tá za našich bude hrať napríklad Osman Kakaj. Joj, prestaň, Vivko, však ja som ešte dneska nekakal. Joj, Dotko, však on tak sa volá. No a ďalší bude napríklad Daniel Magda. Vivko, ty si robil som na srandu? Tá Dano alebo Magda sa rozhodni. Ďalší Košičan, čo bude hrať, je napríklad Dominik Veselý. Hej, no tá len aby hral tak, aby aj ja som bol po zápase veselý. No počúvaj, a to tí Bielorusi, tá za nich kto hrá? Bieloruskí futbalisti? No tá napríklad taký Salašníkov. Čo? Tá to len aby nemal aj Kalašníkov? Bo to také mená teraz sú také podozrivé. Tá dúfam, že nie. Konstantín Kuchynský je ďalší bieloruský futbalista. No tá nechcem nič hovoriť, ale s takým menom by mal byť radšej z Varechov v kuchyni. Vivko, no tá dobre, tá ja pôjdem tam s nimi hrať. Dotko, a ty si myslíš, že ťa pustia hrať tam na Košickú futbalovú arénu? A si myslíš, že ja sa budem pýtať? Podľa mňa ťa nepustia. Dotko, ale aj ja chcem hrať. No tá dobre, keď chceš aj ty hrať, si poďme zahrať pred štadión na duel turnaj. Vypúkame všetkých. Teda to je 1 na 1. Takže ja vypúkam všetkých. No dobre, tá poďme zajtra, dobre?